Pre všetkých majiteľov, chovateľov, ale aj obdivovateľov plemena Akita Inu máme vynikajúcu správu. 27. až 29. júna sa v priestoroch atletického a futbalového štadióna Sihoď v Nových Zámkoch uskutoční druhý ročník tohto vzácneho zrazu. Pre všetkých, ktorí prvý ročník zmeškali, máme krátku ukážku, ako to na historicky prvom novozámockom zraze majiteľov a chovateľov Akita Inu prebiehalo. Namotivovali ma hlavne ľudia z Českej republiky, zo špecializovaného klubu Akita Inu. Veľmi sa mi to zapáčilo, že oni sa tam takto v Čechách schádzajú a toto je historicky prvý zraz Akita Inu na Slovensku. Akita Inu je japonské národné plemeno. U nás je pomerne obľúbené, aj keď ho nie tak často vidíme, vďaka tomu, že má dosť taký svojrázny charakter, svojráznú povahu a tiež aj vlastne ten exteriér je taký, čo často nevidíme, aj keď niektorí si ho predstavujú skôr ako takého špica alebo niečo podobné. Má to niečo z medvedíka, má to niečo z líšky, takže je to veľmi zaujímavé pre tých ľudí. Je to ako plyšová hračka v podstate, len vo väčšom vydaní. Je to největší z řady původních japonských špiců, to znamená, že jeho historie velmi dlouhá a je to nejdéle cíleně chované plemeno psa na světě. Ta historie 2000 let sahá do minulosti a tato Akita je výsledkem šlechtitelské práce za poslední období od druhé světové války, kdy plemeno prošlo pomyslným ouškem jehly a zachránilo se z pouhých 8 jedinců a vyšlechtilo se do současné podoby za pomoci psů z hor, psů lovců matagů a tak vznikla tato původní regenerovaná podoba psa, kterého dneska chováme. My sme sem prišli z klubu chovateľov severských a japonských plemien. Volám sa Ondrej Šulka, som predseda tohoto klubu a touto cestou by som chcel poďakovať hlavne dvom mladým ľuďom, ktorí zorganizovali vlastne historicky prvú časť tejto akcie, ktorá sa odohrala tuto v Nových Zámkoch, alebo stále prebieha. A dúfam, že toto stretnutie bude pokračovať aj naďalej, ďalší ročník, čomu by sme veľmi boli radi a takisto ich budeme podporovať. Je to nádherné setkání lidí, kterým srdíčko bije v jedné linii, na jedné hladině. Úžasný samurajové nevšední zážitek. Hrozně jsme byli vděční, že jsme byli pozváni. Poznáme to aj z našej európskej, ale aj z japonskej kultúry, že pes bol neodmysliteľnou súčasťou človeka a hlavne teda v tej dobe, keď ešte boli samuraji, tak pes bol jeho spoločníkom, ktorý ho sprevádzal nielen v živote, ale aj v boji. A tým, že je to plemeno Akita, tak samurajom to úplne patrí. Ja som veľmi rád, že pán Kutros nás teda oslovila, že sme tu. Počas zrazu sa uskutoční aj odborná prednáška o japonskej kultúre a vystúpi aj cech starých bojových umení Vlčí tesák. Verejnosť má možnosť zúčastniť sa podujatia v sobotu 28. júna medzi 13. a 15. hodinou v areáli atletického štadióna Sihoď.